Prosím, privítajte docenta. Bohužiaľ, Jano má pravdu. Naše najlepšie mozgy sú v zahraničí. Je to tak? Aj keď pozriete na neho, aj na mňa. A ja sa len pýtam, vážení, čo tam s tými mozgami robia? A kde sú tela? Nie, pravda je, že naozaj veľmi populárne dávať teraz deti do školy, do zahraničia. Ja mám ženu učiteľku, ona chce to isté, že naše deti idú na Oxford. Pani tuší, šetríme im na to, hej? Z našich učiteľských dvoch platov. Ja len dúfam, že sa tam za tie 2 týždne niečo naučia. Ja ľutujem svoje deti, lebo ja som tiež dieťa učiteľky. A mňa dokonca učila. Ona sa snažila akože, hej, doma mi bude mama, v škole mi bude učiteľka, ale to bolo tak, že doma som dostal bitku za poznámku, ktorú mi ona dala v škole, hej. Na druhý deň mi dala ďalšiu poznámku, lebo tá nebola podpísaná, hej. Ja som mal raz toľko poznámok, že mi nechcela ísť na rodičovské. A to mi bola triedna. Ja som si myslel, že skončím školu, paráda. Toto bolo slabý odvar. Čo ja teraz prežívam ako 41-ročný starý chlap, lebo ona, keď šla do dôchodku, jej kolegyne dali mobil, aby sa nenudila. Lenže učiteľka bývala a mobil, to je smrteľná kombinácia. Ona je proste zvyknutá vyvolávať. A hlavne, keď sa nehlásite, hej? A ja mám v čísle 2 peťky. Ty vole. A ten hovor s mamou, ja neviem, ona je slovenčinárka, to je normálne, že to má jak antická dráma priebeh, že úvod, hej? Konflikt, kríza, peripetia, katastrofa na konci. A celé kvôli otázke, či som bol na obede. Ty vole. S otcom, jak človek s človekom, mi zavolá, že no čau, Miňo, ako, dobre? Ja vravím, hej, dobre, on. No dobre, dám ti mamu. A vybavené. Hej. Mama moja, tá je schopná prevolať paušál nekonečné volania. A ja to nechápem, lebo ona má furt ten 15-ročný mobil, čo jej dali, a to jej ide furt, to je proste perpetu v mobile. A ona je deštrukčná, ona vám zapne svetlo, pff, poistky v prdeli, hej. Chytí sa mi počítaču, systém padne. Ona sa nemôže dotýkať otca. Ten má chudá kardiostimulátor. Toto, teraz čo si vymyslela, nudí sa na dôchodku, že idem robiť telefonistku. Na 112, ja pre Boha. Ja úplne vidím, jak by to tam prebiehalo, by niekto zavolal, hej. Na začiatku by chytila hneď paniku, že prosím, 112. Ježiš, čo sa stalo? Šmykli ste sa na lade, hej. Potom by začala riešiť. No ale neležte na tej studenej zemi. A jedli ste niečo? Aha, Segedin. A koľko knedlí? A skončilo by to jediným možným spôsobom. Nekričte po mne! Robte si, čo chcete, je to váš život. A zložila by mu, hej. Všeobecné ohrozenie obyvateľstva. Ja sa ozaj pýtam. Tomáš spomínal toho Ježiša. Mali my by sme kresťanstvo, vážení? Bol by Ježiš taký cool, svätý muž, keby jeho mama mala mobil? Ja úplne vidím, jak on ide v tom Jeruzaleme, hej. S tými svojimi 12 felastami. Totálna rockstar vtedy. To vtedy znamenalo, že hviezda kameňovania, hej. A do toho zrazu, že a do Boha, mama. Sorry, tato. Peter, zaprima. No zdravá z Mária. Čo? Vieš čo? Nie, neprídem dnes na večeru, nie. Dám si von s chalanmi. Sľubujem naposledy. Čo? Peniaze? Á, nejaké zožené Judáš, no. Takto, vážený, ja si myslím, že Mária musela mať mobil. Musela, a ešte ako správna mama, chudá, keď už na tom kríži visel posledné chvíľky, že ešte porozprávaj sa ešte s otcom, ešte mu niečo povedz, hej. Nevšimli ste si nikdy tú polohu jeho hlavy tam?
Čau, tato. Á, nič moc, pícha ma v boku. A čo, vidíme sa? Až o 3 dní? Á, dám ti, mamu. Ďakujem veľmi pekne.